Zdravím vás ľudia pri novom videu. Dneska si ideme zahrať Rivals, ale budeme získať Jump Pad. V podstate, ak neviete, čo je Jump Pad, tak teraz vám to idem ukázať. Mám tu takéto vecičky, ale mňa zaujíma dneska len ten Jump Pad, len si toto zmením. A nič moc, tu nie. Ale teraz ideme ukázať Jump Pad. To je hneď tu dole pri granátoch. Vidíte, toto je Jump Pad a ono vás to vie odjumpnúť. V podstate vás to vie jumpnúť. A dneska to teda budeme získavať. Tuto je tutoriál, takže tutoriál, jak získať to free, lebo inak sa to proste nedá. No, môžeme ísť rovno na prvý. Budem to volať súčiastky. Sú ich dokopy 9. Tak ideme si ukázať prvý. Prvý je hneď tu. Tu síce ho nevidíte, lebo ja už mám teda ten Jump Pad, takže už ho tu nevidíte. Ale ja viem, že je to tu. Toto je skutočný tutoriál, takže ak nemáte Jump Pad, môžete si ho získať úplne zadarmo. Tu je to presne. Za týmto boldom. A nemyslím sa tam tým, kde sú kódy. Druhý je teda tu v tom shope, takomto gun shope, a tam je teda. Toto je skutočný tento tutoriál, takže môžete si dať normálne. Si ho môžete získať. Tretí je teda tu. Hneď. Tu za tým. Ježišmarja. Tu. Presne tu. Môžeme ísť do hry rovno. Prvá mapa je Bridge. A v Bridgeu je taká asi najťažšia mapa, čo sa týka na získanie Jump Padu, kde som sa štval. A tak vám hovorím. Teraz sú pravdu. Tak zoberte si napríklad takéto zbranie. Ak ste na počítači, vám to asi povie jednoduchšie. Tu sa takto odpálite a proste skúste ísť tam hore. A tam je to. Musím vás ešte podotknúť. Musí tu byť tento fialový bolt pri vašom spawne. Až potom môžete ísť teda tam. Ak není, musíte ísť na tú druhú stranu. A tam už sa nájde. No v podstate takto sa budete snažiť dostávať hore. Ale ja... Preto Bridge je moja... Proste... Je to... Není úplne moja obľúbená mapa. Tak čo by som podotkol. Ale tak vám hovorím, radšej sa vyplatí tamtú blbosť Jump Pad, ako proste si získať inú zbraň. Ale toto je presne ten dodatok, že je to na tejto strane presne. Teraz sme na mape Station. A potrebujete sa dostať sem. Takto. Proste prejdete. A tu hneď za tou mapou je to tam. Je tam normálne tá súčiastka. 5. súčiastka. Tak teda. Ideme na 6. Čo je doky. Zoberte si RPGčko, bude to lepšie. Potom daggerský first a v podstate granát. Tu sa stačí buď odpáliť granátom alebo s tým RPGčkom. Ak máte RPGčko, ak nemáte, tak sa odpálite s tým granátom, ale ja by som vám radšej doporučil do RPGčka. Teraz vám to ako ukážem, kde to je. Presne na tejto strane. Tu, kde som, presne na tej strane je tam tá blbosť. V podstate tá súčiastka. A tu už máme 6. súčiastku. Takže tak. Lebo je to proste najlepšie. Ja som si to získal, aj môj kamoš to chcel. A má to. Dobre, sme teraz na ďalšej mape, čo je Kozol. A zoberte si hociaké zbranie, ale hlavne, aby ste si zobrali first, ak máte daggersky. Alebo luk.
Dobre, pojďte sem. A normálne, teraz sa kúkajte. Presne tu, kde teraz hádžem tie dagerovsky, tak presne tam je to. Teraz keď som to tak. My máme 4. Teraz ideme na 8. A to je mapa Construction. Presne na tento kiežák ísť. Tak, odpálite sa. A pôjdete takto. Tak. Jej. Neviem, jak by som to mal spraviť. To mám také popetené. Tak, idem to teraz skúsiť. Toto je taká najťažšia spolu s tým bridgeom mapa. Tak. Zoberte si RPGčko, takéto veci, také isté, čo ste mali. Len aby ste mali to RPGčko. Teraz sa odpálite s RPGčkom, môžete sa aj s granátom, to ide jednoducho. A potom s tým RPGčkom hore sa odpáliť. Teraz vám to ukážem. Teraz sa pozrite. Tak. Nice, som to. Takže teraz pôjdeme úplne dozadu, kde má ten ježab. No presne na tomto mieste je ďalší. A to je predposledný. Teraz ideme na posledný, čo je mapa Onyx. Môžete si zobrať hociaké zbranie. Netreba tu žiadne zbranie. A musíte tu nájsť také kula. Také ako vidíte na trailerách. V podstate tej hry na YouTube. Zrýval sú proste tá kachňa. No v podstate, no to kula, alebo ako by som sa to dalo povedať. Proste musíte nájsť na tejto mape to kula a už budete to mať. Presne tu. Toto kula hľadám ja. Teraz poďte. A tuto je. A tam je v podstate ten posledný šarm, alebo tak tá posledná súčiastka. Ono sa vám to asi správne tak asi tak, keď prebehne tá 30 sekúnd, tak to proste tak. Dobre ľudia, z tohoto videa to je asi tak všetko. Lebo už som vám teda ukázal dneska, možno vidíte ešte jedno video. Takže môžete sa tešiť. A je to z Rivalsu. Teraz trošku sa stiahnem z toho bugevnu a ideme na Rivals. No v podstate len také vydám Rivals. Zatiaľ, čau.